Svaly panvového dna obopínajú panvové kosti a kostrč a udržujú v správnej polohe močovo-pohlavné orgány. Ich posilňovanie je dôležité pri inkontinencii, preto by ich mala precvičovať každá žena. Ľahnite si na chrbát, pokrčte nohy a vyrovnajte chrbticu. Panvu máme v neutrálnej polohe. Hlboko sa nadýchnite do brucha a s výdychom stiahnite maximálnou silou svaly v oblasti močovej rúry, konečníka a pošvy hlboko dovnútra. Cvik opakujeme 5 až 10 krát. Sedacie a brušné svaly sa snažíme mať uvoľnené. Následne stiahujeme svaly panvového dna s polovičnou silou približne s 10-sekundovou výdržou. Opäť opakujeme 5 krát. Sadnite si s vystretou chrbticou. Uhol medzi trupom a stehnami je 90 až 110 stupňov. Nohy máme na šírku ramien. Dýchanie a počet opakovaní je rovnaký ako pri cvičení v ľahu.